je 8. augusta a začínajú sa správy po slovensky na programe radiotelevízie Stará Pazova. Prezident republiky dnes prijal žiakov a študentov, ktorí v rámci programu medzinárodnej kultúrnej výmeny mládeže odcestujú do Číny. Pri tejto príležitosti im povedal, že je Čína moderný a zriadený štát, ktorý sa urýchlene rozvíja a že ich návšteva bude príležitosťou naučiť sa veľa o tejto krajine, najmä o začiatkoch civilizácie, ale aj o dnešnej modernej Číne. Prezident Srbska Aleksandar Vučić navštívil včera železničnú stanicu Vrbas Nova, kde prebiehajú záverečné práce. Pri tej príležitosti povedal, že o 3 mesiace bude spustená železničná trať Nový Sad Subotica. Avizoval aj práce na trati, ktorá pôjde smerom k Banátu, kde budú môcť vlaky jazdiť rýchlosťou do 120 km za hodinu. Ostáva nám zrýchliť železnicu Belehrad-Šíd, ktorá by úplne prepojila Vojvodinu s vlakmi, povedal prezident Vučić. Železničnú stanicu si pozreli aj minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Goran Vesić, ako aj predsednička pokrajinskej vlády Mája Gojkovičová. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar prisľúbil, že správu formovaného tímu povereného zistiť, či ťažba litia bude mať negatívny dopad na zdravie občanov, predostrú odborníkom, ale aj občanom našej krajiny. Zaviazal sa, že v prípade potreby sám sa bude rozprávať so zainteresovanými občanmi. Podľa jeho mienky trvať na litiu ako dennej téme nemá zmysel, ak neexistujú vierohodné údaje. Občanom odkázal, aby sa nebáli, lebo nič sa nebude podnikať, ak tým ohrozia zdravie občanov alebo životné prostredie. Do 20. augusta bude otvorený súbeh na výber najlepších podnikateliek v Srbsku Cvet úspecha za ženu z maja, ktorý organizuje Združenie podnikateliek Srbska. Ako oznamujú, právo zúčastniť sa majú všetky podnikateľky v Srbsku, ktoré vlastnia spoločnosť alebo majú spoluvlastnícky podiel bez ohľadu na druh činnosti. Podnikateľky sa môžu prihlásiť do jednej z troch kategórií. Pre exportne orientovanú spoločnosť, úspešný obchodný model a špeciálne uznania. Minister pre ľudské a menšinové práva a sociálny dialog Tomislav Žigmanov sa včera stretol so zástupcami národnostných rád národnostných menšín. Prítomných oboznámil s aktivitami tohto rezortu, ktoré sa realizujú a plánujú v nasledujúcom období v oblasti zlepšovania postavenia a práv príslušníkov národnostných menšín. Na zasadnutí prijali návrh programu na prideľovanie finančných prostriedkov z rozpočtového fondu pre národnostné menšiny, ktoré sú tohto roku vo výške 30 miliónov dinárov. Tieto prostriedky budú pridelené prostredníctvom verejného súbehu, ktorý vyhlási ministerstvo. Podľa návrhu na prideľovanie finančných prostriedkov prioritnou oblasťou financovania programov a projektov pre národnostné menšiny v roku 2024 je kultúra. V rámci programu slovenských národných slávností včera bola v galérii Zuzky Medveďovej v Bárskom Petrovci vernisáž od Slovenského múzea k Múzeu vojvodinských Slovákov venovaná 75-ročnej činnosti tejto ustanovizne. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a Galéria inzitného umenia v Kovačici pripravili v ústave výstavu Martina Jonáša z príležitosti z tého výročia od jeho narodenia. Zajtra bude otvorená aj výstava novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu, ktorý tohto roku oslávi svoje 80. narodeniny. A v tomto roku si pripomíname aj 140 rokov od narodenia Vladimíra Hurbana Vladimírova, evanjelického farára a dramatika. Týmto jubileám bude venovaný aj zajtrajší vstupný program slovenských národných slávností v Slovenskom vojvodinskom divadle v Bárskom Petrovci so začiatkom o 20. hodine. Réžiu tohto programu na starosti má Alexander Bako, režisér zo Starej Pazovy a priamy prenos diváci budú môcť sledovať v TV prenose na druhom programe Rádio Televízie Vojvodina. Na tomto otváracom
programe budú, bude reči aj o týchto inštitúciách a osobnostiach v krátkom slova zmysle, lebo v princípe sám program je spravený tak, aby sme na samom programe mali najlepších, alebo poviem najúspešnejších účastníkov tohto programu, dajme tomu víťazi detskej divadelnej prehliadky, ako úryvok pôjde predstavenie Legionári z Bačského Petrovca, zase úryvok z predstavenia Zave, ktoré bolo ako víťazom celoštátnych súťaží v Kúle na republikovej festivale. Budú víťazi aj z muzických a folklórnych manifestácií. Takže vlastne týmto programom chceme predstaviť to, čo bolo najlepšie, keď ide o Slovákov minulý rok. Zo Strediska pre kultúru Stará Pazova ohlasujú ďalšie detské divadelné predstavenia. Dnes herci Belehradského divadla Sáňa Lište zavítajú do Nových Bánoviec a do Novej Pazovy s predstavením Tri prasiatka. Zajtra si toto predstavenie budú mať možnosť pozrieť najmladší vojčania, a to o 18. hodine. Na plato pred Domom kultúry a potom aj deti zo Starej Pazovy o 20. hodine na plato pred divadelnou sálou. Patronom tohto podujatia je obec Stará Pazova. Spomienkový dom národného hrdinu Janka Čmelíka, v ktorom bola pred týždňom oficiálne pre verejnosť otvorená múzeálna zbierka v rámci Strediska pre kultúru, otvorený bude pre verejnosť do konca septembra v každý piatok od 17. do 20. hodiny. Návštevníci si teda túto bohatú zbierku, ktorá obsahuje okolo 3600 predmetov, môžu pozrieť aj zajtra. Vstup je zdarma. Aj v dnešných športových správach najviac pozornosti upriamujeme na udalosti vo Francúzsku. Ženská kajaková štvorveslica neúspela postúpiť do finále pretekov na 500 metrov, keďže obsadila tretie miesto v semifinálových pretekoch. Naša mužská posádka v rovnakej disciplíne obsadila 6. miesto. Zlato si vybojovalo Nemecko, striebro Austrália a bronz Španielsko. Vodní polisti budú zajtra hrať o 14:35 proti selekcie Spojených amerických štátov v semifinále olympijských hier v Paríži. Ani zajtra sa počasie podstatne nezmení. Bude slnečno a teplo, pričom minimálnu teplotu vo Vojvodine odhadujú na 21 stupňov. Maximálna bude o 10 vyššia. Zafúka slabý severozápadný vietor. V dnešných správach bolo by to všetko. Ďakujeme vám za pozornosť.